Je to naozaj jedinečná produkcia, pretože vy ste jednovajčné dvojičky a robíte veľmi zaujímavú prácu. Tak skúste si nám predstaviť. Tak moje meno je Peregrína a ja lietam ako dopravná pilotka v slovenskej spoločnosti a venujem sa tomu už 3 roky. Ja sa volám Leila a aktuálne som v 5. ročníku v Prahe na prvej lekárskej fakulte Univerzity Karlovej. Počas školy robím veľa rôznych aktivít a chodím aj do zahraničia na staže a po škole by som sa chcela venovať plastickej chirurgii. No a prečo pilotka? Som postupom času nejako tak, že lietadla sa mi začali páčiť aj celkovo to letectvo. Ty si piatačka už Áno, teraz? ja som piatačka. Na medicíne? Áno, na medicíne. Je to veľmi náročné štúdium? U nás na škole je to veľmi náročné štúdium, pretože nastupovalo nás okolo 600 ľudí a aktuálne nás tam je okolo 400. Podporujete sa navzájom? Áno, podporujeme sa. Vždycky pred skúškami, keď je stres, alebo keď má Peggy niečo náročnejšie v práci, alebo ja v škole, tak sa snažíme sa podporiť. Fakt naozaj ako sestry a najlepšie kamarátky. Ako reagujú pasažieri, keď ťa vidia, že žena si sadne teda do toho kokpitu? Ako niektorí sú prekvapení, ako si to všímam, že každý pilotka. Ľudia v kuse majú ten komplex zaradený, že dievča nemôže byť proste v kokpite, že nemôže byť pilotka, že majú dané, že pilotka nie, že iba stevardka. Tak budúca pani doktorka a budúca pani inžinierka, ja vám veľmi želám, aby ste zostali presne také, aké ste a nepochybne motivovali a inšpirovali mnohých mladých ľudí na Slovensku, že dá sa aj pekne žiť a byť tak otvorený vlastne voči príležitostiam. Presne tak.